v tom pomôžte. Dobre, napoviem. Teraz vieme, že vy dokážete riešiť túto otázku, zmeniť sociálnu situáciu a zmeniť tyraniu. Teraz sme o tom hovorili. Máme vyše 1 000 000 exekúcií. To by nás stačilo. Zmobilizujme tých ľudí. Tých ľudí, ktorí sú naozaj najviac poškodení. Plus na to sú tu ďalší občania, ktorí rozmýšľajú. A ste prezidentka. No, paradoxné je, že práve dvaja kandidáti, ktorí kandidujú na post prezidenta, sa aktívne podielali alebo minimálne zastávali spoločnosti, ktoré túto zadlženosť Slovákov spôsobili. Áno, oni z toho žijú a vy nie. A my môžeme ľudí aktivizovať a mobilizovať cez takéto formy stretnutí, pretože so spoluprácou, podporou mainstreamových médií sa nedá počítať. K dispozícii máme tak Slobodný vysielač, potom je tu ten, neviem, či je to denník alebo týždenník s názvom Verejnosť. Tomu som dnes finalizovala zodpovedanie otázok, ktoré mi predložili, tam cyklus asi koľky, možno 20 otázok, v ktorých obsahom zodpovedám to, čo sa pred vami. Takže bolo by dobré, ak by si každý človek uvedomil, že každý jednotlivec svojím spôsobom médium je prostriedkom a nositeľom informácií, a pokiaľ sa preto odhodlá, tak v tom svojom bezprostrednom okolí ľudí tieto informácie, ak to bude chcieť, môže sprostredkovať, vydať svedectvo aj o tomto našom dnešnom spoločnom stretnutí. V tom vidím silu našej aj úspech spoločného postupu a spoločného občianskeho diela. Ďakujem. Táto strana je taká menej aktívna. Oni si ešte neknú. V parlamente takto sedíme, že tu sú opozičné strany, tu sú zase... Ste za Smerákov, kolegovia. My sedíme niekde uprostred, nemáme tu. Môžem sa ešte spýtať, tá pani ma trošku zaujala, má pravdu, boli ste v Topolčanoch, ste poslali nejakých ľudí na Koši, kde bolo s reproduktormi vysielané váš prejav, čo bol v parlamente, viete? To máte za mnou. To prvý za občiansky tribunál. Vie veľmi dobre, super to bolo, ľúbilo sa mi to. Chcem sa spýtať, takýmto podobným spôsobom by ste si mohli nalákať voličov ohľadom tých exekúcií, lebo fakt tí ľudia sú na to veľmi nešťastní, sú títo ľudia a nevedia, čo majú robiť, čakajú na zázrak toto slova do písmena, viete. A takýmto spôsobom by ste mohli osloviť, napríklad postaviť niekde ľudí, máte exekúciu, my vám poradíme, áno, zastaneme si vás, oni potrebujú niekoho mať za sebou, nejakého ochráncu, kto by sa im prihovoril tým ľuďom, prečo ho majú, áno. Niečo s tým spraviť, proste, to je taký spôsob kampane, takéto niečo, viete. Myslíte, by ste si omôžu viacej ľudí takýmto spôsobom. Teraz je potrebné nájsť systémové riešenie, po ktorom dnes už volá vlastne každá jedna z politických platformiem alebo z politických strán. Posledne sa v parlamente objavili návrhy k exekučnému poriadku, k zákonu o ochrane spotrebiteľa, k občianskému zákonníku s radou SDK-u, alebo keď mám byť presnejšie zo strany Lucie Žitňanskej, Beblavého, Hlina, ale z niečo predkladal. Je vidieť, že sa tu prebudza aj v radoch tých poslancov, ktorí ešte pred rokom nemali k tomu takýto blízky vzťah. Takže je vidieť, že aj na tej politickej najvyššej úrovni sa začína konečne prikladať tomu veľký význam a je možné sa zamyslieť nad tým, aké rýchle, účinné, celoplošné opatrenie zaviesť, alebo teda vydať o ňom signál, ktoré by dokázalo vlastne tých ľudí, ktorí sú zaťažení a poznačení neprimeranou úžerou, ako ich zjednotiť a zaktivizovať do tohto procesu. Neviem, či viete, v rámci spotrebiteľských organizácií je Združenie finančného spotrebiteľa, ktoré v individuálnych podnetoch vyvíja svoju činnosť. Do času, kým som nebola poslankyňou ja, tak som sa vlastne takýmto procesom zastavenia exekučných konaní venovala
a ja. Figurovali sme v mnohých súdnych procesoch proaktívne ako vedľajší účastníci riešenia týchto súdnych sporov. No len práve preto, že sme mali efektívny zásah, či už proti internetovej mafii, ktorá dostala zraniteľných spotrebiteľov do problematických internetových zmluv, neviem, či vám niečo hovorí, tá kauza Portál básne, tam to bolo dotknutých okolo 13 000 ľudí. Ja som bola obeti, tiež jedna z obetí. Tak sme vlastne, ako náhle sme vyhrali súd, tak sme začali byť veľmi problémovou organizáciou. Okamžite nám boli zastavené zdroje na to, aby sme mohli v tejto činnosti ďalej pokračovať. Takže tie možnosti, ktorými môžeme osloviť ľudí, sú naozaj výrazne determinované. Spomedzi tých masovo-komunikačných prostriedkov sa nie je na koho obrátiť. O to viac za dôležité považujem takéto spoločné stretnutia, spoliehajúc na to, že tie informácie, ktoré sa tu vlastne vzájomne odovzdajú, budú vo vás spracovať a vy budete ďalšími multiplikátormi ich šírenia v svojom bezprostrednom okolí. Ja som bol ten, ktorý dal návrh cez SDK z Tomáša Galbavého na zrušenie pyramidových hier na Slovensku, bol som to práve ja. Bolo to pred 20 rokmi cirka, bolo to niekde v Nových, pri Jelidzi, pardon, z 11. kostolami, pardon. Takže to som chcel povedať, že mohli by sme sa trochu angažovať do tých ľudí, musí sa niekde urobiť niečo viacej tých meetingov alebo stretnutí, vysvetliť tým ľuďom, lebo tí ľudia nestačí, že pozerajú tie správy, oni tomu nerozumejú tí ľudia. A pokiaľ som nešiel do Norska, ja som tiež na to kašľal ako otvorenie. A teraz to vidím, aký tam je rozdiel. Ľudia nezarábajú ani koľko. Je to tu veľmi zlé. Vidieť, že už ani útek do cudziny mnohým ľuďom nepomáha a ja to nepovažujem za celkom správne, preto aj tých, ktorí ma cez Facebook oslovili, tak volám naspäť domov, poďte nám pomôcť, pretože ten útek od problémov a riešenia vecí samotnej nič nerieši. Je nakoniec aj smutné, že priamo voľby prezidenta sa Slováci žijúci v zahraničí, ktorí tu aj majú, alebo pracujúci, lepšie povedané, v zahraničí, nemajú možnosť tejto voľby, týchto volieb legitímne zúčastniť, čo považujem za taký cieľavý, prekážkový postup, takú bariéru. Ako práve tým občanom, ktorí sú najviac nespokojní s tým, ako štát funguje, že sa nemajú možnosť k týmto voľbám a voľbe prezidenta ako takého vyjadriť. Ja za seba viem povedať, že plne som k dispozícii a v službe vlasti, v službe občanom, moje úmysly sú čisté a úprimné. Všetok čas, ktorý mám, na úkor aj osobného života, ktorý samozrejme sa nebude možné dlhodobo takto znášať. Všetok čas venujem tejto misii, naozaj to volám ani nie prácu, ani kandidatúrou, ale ani kampaňou, ale misiou. Všetok tento svoj čas tomu venujem a k možno podobnému postupu, možno nie až tak vypätému postupu sa snažím vyzvať aj vás. Skúste to prosím vás na Facebook trošku viacej o tých exekúciách rozšíriť, aby to tí ľudia vedeli, nech to čítajú tí ľudia, viete? Viac sa na to obrácať na tie exekúcie, lebo fakt to hrozí celému Slovensku a je to tu už premlčené, to veľmi zlé a oni s tým vôbec nič nerobí. Trošku to tam viacej rozširovať, písať o tých exekúciách, čo robia, aké majú odmeny, prečo 800%, 1000% na tých exekúciách, rozumiete ma? Každý deň to vidíte, skáču pod vlaky ľudia, rozumiete ma, to nie je normálne. To sa tu nedialo za komunistu, teda dialo sa, ale nie je takom metku, samozrejme. No viete, samotný štát má verejný konsolidovaný dlh v objeme 40 miliárd eur. To znamená, že... Môžem do toho vstúpiť, prosím, to není štátny dlh, to je dlh tých mafiánov. Oni si to rozobrali. Štátu, občanom nič nedali, to nie je štátny dlh. Odmietam to. Ja za seba to odmietam. Je to pravda, ne? Takže... Je to krádnutie v podstate, takže... Od tých, ktorí boli pri moci a sú pri moci, nemožno očakávať nejaké zásadné zmeny, ale hádam, to sa musíme my vzájomne presviečať. Teraz je naozaj najvyšší čas a možno to vnímam aj tak ako taký jediný čas, kedy je nevyhnutné, aby Slováci zabrali. Aby zabrali a nedá sa spoliehať ani na jednu Halenu Mezanskú.
Nedá sa spoliehať ani na 5 aktivistov z občianskeho tribunálu, ani na aktivovaných ľudí v Bratislave. Naozaj je veľmi dôležité, aby aj z tohto stretnutia sme prijali spoločný záver v podobe nejakého akčného plánu, kedy si bez toho, aby sme museli veľmi sa trápiť, rozdelili svoje úlohy a z pozície svojich vlastných možností a schopností pre túto vec, pre záchranu našej vlasti, každý urobil, čo môže. A ešte naozaj posledná otázka, a už mám úplne všetko vyčerpané. Čo sa týka bránenia detí v styku s otcami, čo momentálne prežívam samozrejme ja, môže sa súdiť, koľko chcem, prehral som 29 súdov, ako som to vyhrala, ako je to úplne úbohé, viete. Čo sa týka matiek, akože bránenie deťom v styku s otcom, plánujete v tomto smere niečo spraviť s týmto? Neviem, či viete, ja sa profesionálne som sa venovala mediácii, teda v tom spotrebiteľskom práve. A sama som bola príkladom, a nie len ja, ale celá organizácia, dokým nám nezasiahli formou objednanej kontroly a perzekúcie. Dosahovali sme v tomto mimosúdnom riešení pri týchto predmetových sporoch na podmienky Slovenska, na to, že to bola priekopnícka oblasť, impozantné výsledky, impozantnú úspešnosť. Môže sa to Mediácia je vhodnou oblasťou aj pre rodinné právo, je vhodnou oblasťou aj pre vysporiadavanie tých žabomyších sporov pri ohraničení pozemkovej oblasti. Ale naozaj obzvlášť mediácia, ak sa zákon o mediácii upraví, ak sa naozaj preto pripravia podmienky aj akceptácia tolerancie zo strany súdnej moci, tak naozaj aj práve oblasť rodinného práva vnímam ako takú ideálnu oblasť, pre ktorú je mediácia optimálnym a efektívnym, účinným, rýchlým prostriedkom na vymôženie práva, a to tak, že obe sporové strany môžu formou dosiahnutia